Pasca bola približne 14 dní aj s priviazanou živou návnadou na mieste, kde sa sokol vyskytuje. Regionálny ornitológ tvrdí, že to musel byť znalec vtáctva, lebo sokola vystupoval a vedel, že zaberie len na živú návnadu. Ja som to poznal len zo západného Slovenska a hovoril som si v duchu, ako dobre, že tu na to ešte neprišlo a stalo sa to. Čokoľvek príde do kontaktu s takouto otrávenou návnadou, sa otrávi. Devastujeme si tým chránené územia. Ochrancovia slovenských dravcov túto metódu poznajú. Pytliaci ju už použili na likvidáciu orlov. Jed zverejniť nechcú, ale v Európskej únii je zakázaný. Máme informácie o tom, že tento jed sa dováža aj na Slovensko. Ja mám poznatky z podobných prípadov z minulosti, že za tým stáli chovatelia holubov, predsa len sokol sťahový je prirodzený predátor voľne žijúcich holubov. Vymiznutie tohto dravca by ihneď pocítili ovocinári pestovatelia hrozna, keďže sokol je najlepším lovcom nielen holubov, ale najmä škorcov. Tí za pár minút dokážu očesať čerešňové sady či vinice. Polícia momentálne po páchateľovi intenzívne pátra. Po vypátraní a preukázaní viny mu hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Sokol sťahová je zákonom chránený a ohrozený druh. Na východe Slovenska žije len 6 až 8 párov. Diana Murdzíková, RTVS.